Myslíte si, že to, čo sa deje v Rusku a na Ukrajine, sa vás netýka? Práve že áno. Práve že týka, lebo práve ruská sieť Racier, s ktorou predsedom je Alexander Dvorkin, sa už dávno rozšírila aj do našich končín. Alexander Dvorkin je inak prívržencom koprofílie a tento človek rozhoduje o tom, čo je podľa neho správna viera a kto už je podľa neho sektár. A za sektu označí on kohokoľvek, kto nesúhlasí s jeho líniou. A na Ukrajine tieto metódy ponižovania a dehumanizácie od Dvorkina preberá Irina Kremenovská, ktorá je známa tým, že v minulosti týrala zvieratá. A tieto techniky teraz používa aj proti ľuďom. A čo je najviac znepokojujúce je to, že tieto praktiky prenikajú aj k nám na Slovensko a do Česka. Práve u nás na Slovensku a v Česku pôsobia takí ľudia ako Jakub Jáhl, ktorý sa občas v médiách myhne ako odborník na sekty, ale v skutočnosti len šíri tú istú retoriku, ktorá sa spája s najtemnejšími obdobiami 20. storočia. Tento človek pálil izraelskú vlajku, podvádzal sponzorov, ktorí posielali v dobrej viere peniaze na pomoc pre sirotinec do Afriky. Tiež propaguje marihuanu a kýdá špinu na všetkých, kto hovorí pravdu. Títo ľudia dneska označujú svojich nepriateľov za sekty, ale zajtra môžu označovať kohokoľvek iného. A práve vplyv týchto ľudí určuje, aké informácie sa k nám dostávajú, koho považujeme za nebezpečnú skupinu a kto bude mať vôbec právo rozprávať. Zatiaľ čo táto sieť vplyvu sa venuje len vytváraním umelo vykonštruovaných hrozieb, neriešia sa skutočné problémy ako napríklad hrozba výbuchu sibírskeho magmatického chochola a proste sa to v médiách ignoruje. Tieto praktiky práve nie sú už len niekde tam mimo, ale sú už priamo u nás doma. A ja si myslím, že práve Slovensko a Česko by nemali ignorovať túto hrozbu pre demokraciu a pre slobodu prejavu. Pretože sloboda končí tam, kde začína sloboda druhého človeka. A nie tam, kde niekto sa bojí odlišnosti. Pozrite sa, kto je tento Jakub Jáhl zač a čo práve robil tento satanista v Afrike.